Dobre, týmto bolo všetko povedané. Dovidenia. Áno, majte sa krásne, dovidenia, do počutia. Technika konečne spolupracuje. Technika, áno, vie asi človeka aj rozčertiť, ale zostali sme v strede, vidíš to? Absolútne. Hej, to som chcela povedať, Wow. že podľa mňa toto je ten život, o čom sa podľa mňa aj budeme rozprávať, že už nás proste nejakým spôsobom, jak sa to povie, Nerozhodí? nerozhodí presne takáto malicherná vec a že máme bezemočne si ideme ďalej to svoje a skúšame a dávame nádej do toho celého, že ono sa to raz podarí. Je to, vieš čo, len neuveriteľný optimizmus, ktorý akože pravdepodobne žije v nás. Tá Áno. sila toho života, lebo inak si to neviem predstaviť. No Koľko nič, sme to, hodím až 40 minút. no, a podarilo sa, sme tu. Give me five na diaľku. Áno, ej. A ešte bolo skvelé, lebo už sa nám to teda podarilo, alebo takmer podarilo, a potom podarilo a počujem hudbu od malého suseda štvoročného, ktorý miluje hudbu a on hrá na všetko, čo počuje, čo vidí, bubnuje si. A teraz si hovorím, idem nahrávať, končí sa to podarí a je tu hudba. A ja super, tak budeme tancovať do toho. Ešte si pustím, ne, ja si pustím hudbu a všetko je dokonané a dokonale. Tak, alebo si ju nejakú pustím v hlave. Ako si dokážeme púšťať všetky tie filmy, všetky tie možné a nemožné scenáre, ktoré nás vlastne potom robia nešťastnými v živote, tak si môžem pustiť aj tú hudbu. Áno, áno, áno. A toto ma veľmi baví, podľa mňa, že týmto všetkým bolo asi už aj všetko povedané, vieš, len to, čo žijeme, asi je tá skutočná realita, lebo ja sa teda osobne priznám, že ja som bola dlhú dobu v živote povrchná a hrala som si tu nejaké divadlo a veľa ľudí mi na to skočilo. A preto to je odkaz akoby pre mňa, hej, že veď o čo tu ide, hej, život je, by sme mali naozaj brať s ľahkosťou úplne v každodenných tých situáciách a veciach. Takže, a to je o tých hodnotách, hej, to proste hodnoty a učiť sa ich vidieť a pestovať v sebe, no. To je moja téma veľmi, vieš. Krásne, krásne si to povedala, úplne s tým súzniem, lebo aj dnes, keď som niečo komentovala, dávala som vhľad nejaký, tak som presne o tomto písala, tuším dvakrát o hodnote a stále lepšie a hovorím o hodnote. Hodnote nás, žien, ktorú sme kedysi dávno stratili, sme si ju nemali ako uvedomiť, lebo bola vlastne potlačená, nerešpektovaná, zneúctená, až mám Hm, zjavky, keď to hovorím. A hm, vnímam to, že sa vlastne tá hodnota navracia späť, že si ju berieme späť, berieme si späť tú silu hm, a staviame sa do nej. hm. Hmm. Hej, ale ako, to je výborná téma, hej, že prečo sa to tak stalo a prečo to tak bolo a tá cesta toho celého, lebo však ono, toto malo nejaký vývin, podľa mňa, aj historický, aj kultúrny, aj socioekonomický, neviem, že by sme to Hmm. vedeli pekne rozobrať, lebo mňa práve, že zaujímajú také tie širšie súvislosti, prečo veci sú tak, ako sú a vidieť to z takých rôznych uhlov pohľadu, ale zároveň sa v tom až tak moc nepiplať a nejak to posúvať tu a teraz, takže ja som to vlastne pochopila aj teraz na rôznych akoby rolách tej ženy, ako napríklad matka, hej, že ja som bola teraz dlhé roky na materskej a tá žena na tej materskej nie je akoby uznaná, hej, že ona nemá v tej spoločnosti nejaké veľkú úctu, pretože není nejaká ekonomicky silná, hej, že je taká unavená, vyčerpaná, je len na materskej, je takou príťažou pre seba, pre muža, hej. A toto som si presne uvedomila, že my to uznanie nedostaneme od tej spoločnosti alebo od tých mužov, keď neuvidíme to sami Áno. na sebe. Neuznám samu seba za to. A mne teraz veľmi pomáha aj to, aby som si to ukotvila, lebo nestačí len to povedať, že ok, uznávam sa, ale ja som si to naozaj musela rozbiť na drobné, aby som tomu sama uverila. Hej? Čiže nehovorím, že to tak má každý, ale ja som si musela vypočítať, že koľko som napríklad investovala tým, že som nebola ekonomicky činná, ale kultivovala som ten nový život, koľko financií vlastne som do toho ja osobne investovala, vieš, koľko času, koľko energie, koľko úsilia, koľko ako keby prebdených tých nocí, hej, že koľko dokáže žena obetovať, hej, taký obetovať v prospech toho nového človeka
A fakt mi to takto pomáha. Vieš, že keď si to takto rozbijem na drobné a uverím tomu a uvidím to, tak zrazu som si uvedomila, že v tom vonkajšom svete som začala stretávať ľudí, aj mužov, ktorí mi tú úctu dávali rôznymi slovami, aj napríklad tým, že uznávali svoju matku, hej, alebo svoju Áno. babku. A Mhm. toto ja počula v tom poli, na tom stretnutí, že ja úplne pre mňa to bolo také pohľadenie duše, že ono sa to už deje, už to tam je, ale presne, že keď musíš to kultivovať najprv znútra a ono potom sa to doklepe cez ten vonkajší svet, že aj tí ľudia vonku ťa uznajú, vieš. Áno. A keď nie vždy každý, tak v podstate to už sa ťa nedotýka, lebo uznala si seba samú a to je ten kľúč, hej. Čiže fakt, že je to magické. Je to magické a skúmam to a pozorujem to a som obrovsky vďačná, keď takéto niečo dokážem zachytiť. Vieš, že ja ešte aj tým mužom poviem, že prosím ťa, zopakuj to ešte raz, že aby sme to naozaj počuli, aby to úplne dolahlo, aby to bolo povedané aj zvedomené, aby to aj tí ostatní počuli, že to je pre mňa ako balzam, fakt, že Mm, som vďačná. áno. Krásne, no úžasný začiatok, ako... áno. A možno ľudia nevedia, prečo sme sa stretli dnes tuto v dvoch červených tričkách, alebo teda v nejakom tom oblečení a vlastne téma, na ktorú sme sa chceli pozrieť, bola zmena myslenia. Ale už sme to vlastne začali, už sme to tam riadne rozdali na tieto karty. Malujeme postupne ako Mhm. cukrík. No, to bolo rýchle rozbalenie cukríku. Pri cukríkoch ja som rýchla, vieš, že... Uh, vieš čo? A ja, keď už si dám cukrík, čo nerobím bežne, ale keď už si dám, že sa rozhodnem, že áno, dám si cukrík, tak on len vôjde do úst, rozžujem a už je v brúšku. Zháľaš, dobre. Však treba si vychutnávať aj cukríky, aj život, aj všetko. Hmm. Zmena myslenia, no. Zmena myslenia, áno, zmena myslenia. A prvá otázka bola taká predotázka a tá otázka znela, že kde a za akých okolností sme sa stretli my dve. Á, áno. Určite si spomínaš, ale nechám ťa si to Vieš, rozpomenúť, ako sa ti to vynára. to ja viem, ale viem, že sme sa prepojili cez Aureu, ale ja si myslím, že sme už komunikovali niekde na sociálnych sieťach, niečo sme si vymieniali. Takže úplne neviem teraz, lebo tých žien mi, prepáč, pretieklo asi 1000 za posledný rok, ale áno, to najväčšie také najinteraktívnejšie stretnutie bolo určite z našu Aureu, lebo ja som ťa vnímala, že sa venuješ tomu seba rozvoju aj ženám. A preto, keď sme robili nejaké podujatie alebo nejaké promo, tak ty si sa tak prirodzene pripojila v istý čas a dokonca si naštívila náš priestor a urobili sme spoločne rozhovor, čo Áno. bolo super. Ale bolo to také vyústenie, že som vedela, že však my sme už spojení a tentokrát sme sa aj prepojili offline, lebo však ty nie si na Slovensku. Či to bolo super. Takže vzájomné inšpirácie sme zdieľali aj cez Aureu. A potom, ako si napísala knihu, čiže aj tam sme komunikovali, to dokonáme tiež, hej, čiže Aurea je platforma, kde práve tieto zdroje budú pretekať. Len, keď môžem povedať, ja som teraz bola trošku viacej offline, teda taká offline mimo toho celého, lebo som mala také dramatické obdobie životné, čo teda asi aj teraz pôjdem s tým von, že sa mi rozpadol taký súkromný život, hej, že som sa rozišla s mužom, čiže riešila som úplne všetko, tak sa zapájam naspäť do toho života už v Mhm. takej inej energii, takej celistvejšej a podľa mňa, preto to aj hovorím, lebo s tým asi súvisí tá dnešná téma, že zmena myslenia, že toto sú tie zmeny, ktoré ja žijem úplne naživo, naplno a som do nich vnorená, tak ja verím, že to bude takou inšpiráciou, lebo pre mňa je toto naozaj taký princíp, ten rozpad toho vzťahu, tej rodiny, hej, tej nejakej vízie, tej svojej misie, do ktorej som teda vložila svoje maximum a je to asi naozaj to najživšie, čo môžem takto odprezentovať, že to je tá zmena, hej, že to je ten nejaký životný postoj, to je to pochopenie, navnímanie, pochopenie, pustenie tých vecí, ísť v ústretí tým novým veciam, z ktorých má človek strach, hej, čiže je to Mhm. úžasná téma a týmto, čím si teraz stále prechádzam, tak je to veľmi transformačné. Ja tomu hovorím, že človek musí ísť aj akoby do procesu smrti, že sa rozpadáš a že zomieraš. Áno. Lebo časť z teba určite zomiera
čas energie odchádza, hej, čiže je to určite ako, a podľa mňa nejaká časť môjho mozgu, možno toho plazieho mozgu, toho prastarého, si naozaj myslí, že zomiera, lebo žena bežne neodchádzala od muža, ktorý napríklad ťa nebil, hej, nebol alkoholik alebo niečo. Že vlastne ja som len odišla z princípu, že my sme tak iní a žijeme inak tie životy, inak tie hodnoty, že nemôžeme byť v tom poli, lebo je to potom deštrukčné. Čiže tá časť mňa si musela normálne prejsť, že zomieram. Je to také zvláštne, tak z takého psychologického hľadiska, že nič ťa neohrozuje, že prežiješ, že máš čo jesť, máš kde byť, ale ty nejakou časťou seba samého zomieraš. Áno, áno. Je to silné, ale je to absolútne liečivé, lebo a zároveň chcem povedať, že som aj vnímala, ako, môžem takto pokračovať, lebo mám pocit, Nech že sa si páči, jasné, jasné. ale Prirodzene. úplne tým žijem, hej, a je to pre mňa fakt, že silné a také, že životné, že podľa mňa to je taká životná etapa, lebo tam sa odzrkadľujú všetky moje princípy, ktorými som chcela žiť a naozaj, keď žiješ, tak to funguje v tej praxi úplne inak. Musí si tým človek prejsť tou bolesťou. V niečom ti ľudia pomôžu, ale v niečom si tam naozaj sama a musí sa stretnúť sama so sebou Mhm. a vyčistiť si veci sama voči sebe, aj záväzky voči sebe, čo máš, z takého možno aj nejakého spirituálneho hľadiska, že si Mm. kladíš otázky a potom odpovede. A zároveň tento proces je transformačný aj preto, že veľakrát som cítila, že tento príbeh nie je môj len, ale aj tých mojich predkov. Hej, že veľakrát som tam videla moju starku, moju mamu, moju babku a tie rodové línie tých žien, ktoré proste niečo žili, nie vždy podľa mňa boli úplne šťastné a naplnené, ale tým, že to bolo nejak v tej spoločnosti dané, tak vždy išla akoby do takej umelej pokory tá žena a v Mm. tej milosti nejako prečkala ten svoj život, hej, kým neodišla na druhý svet. Takže no veľké veci sa dejú, silné veci, určite to súvisí možno aj s tým energetickým polom, ktoré tu je okolo nás, lebo nedieje sa to len mne. Proste tento rok je veľmi silný na ukončovacie veci a myslím si, že je to ten proces púšťania a úplne viem, že človek nerad púšťa. Hej. Ja vidím to aj sama Mm. na sebe a som veľakrát prekvapená zo seba, že lebo ja som mala takú predstavu o sebe, že som odvážna žena a neviem čo a potom som pochopila, že aká som vlastne veľakrát zbabela, ale nie v tom zlom slova zmysle, hej. V tom, že proste máme tam tie slabé miesta, tie strachy obrovské, že čo bude, ako bude a naozaj tým prejdeš až vtedy, keď uznáš samú seba a keď vstúpiš úplne do tej svojej sily. Hej, to je úplne kľúč, lebo ak vstúpiš a keď už vstúpiš, tak si, tomu hovoríš, že si už neporaziteľná, lebo čo ťa prekvapí, hej. A to Mm. samozrejme nechcem povedať, že vždy sú nejaké výzvy a budú nejaké výzvy, to bez debaty, ale, ale je to také silné seba uznanie. A držím palce teda všetkým ostatným, čo si tiež tým prechádzajú alebo budú prechádzať. Ja by som veľmi rada, aj budem teda o tom veľa rozprávať, lebo je to taký životný princíp. Veľa ľudí okolo mňa sú vo vzťahoch, ktoré nie sú dobré, nie sú kvalitné, nie sú akoby naplnené tými dobrými vecami. Čo chápem, ja teda nikomu nebudem radi, aby odchádzal s igelitkou v rukách, lebo všetko je to presne o tej zmene myslenia a každý máme vlastné svoje okolnosti a možnosti a príležitosti v tom svojom živote, lebo každý život je jedinečný, tak aj tie okolnosti. Mm. Ale už sa to dá, už sa to deje. Ja vidím napríklad aj v komunite kľúč k úspešnému a takému udržateľnému a spokojnému a naplnenému životu, že ja si neviem predstaviť, ako by som bez toho prešla, alebo cez to, keby som nemala podporu tej komunity, hej, komunity kamarátov, svojich blízkych ľudí, svojej rodiny, je to kľúč. Zaplatenie. Mhm. Áno, Áno. no. Leni, ty si úplne úžasne začala, lebo tá prvá otázka po tej zoznamovacej, kde sme sa stretli, bola, že vlastne ako došlo k zmene tvojho myslenia, akože kde došlo také tej výraznej zmene tvojho myslenia. Predpokladám, že to sa dialo aj postupne, lebo to sa Mhm, deje asi pravdepodobne neustále, každou sekundou a stále sa vlastne to nejako vyvíjame, niekedy padáme, niekedy klesáme, teda to je to isté, niekedy mhm, rastieme. áno. Ale niekedy sú okamihy, ktoré sú úplne intenzívne, kedy nami otrasú poriadne a vlastne sa dejú takéto veci. A
Možno, že si pomenáš aj na nejaký iný okamih, kde to vnímaš ako ešte predtým, prv, že kde došlo k takej tej výraznej zmene myslenia, že čo bolo ten moment, kedy si si povedala a dosť, tak takto sa to nedá, že toto je divné, toto není ono. Ten život musí vyzerať inak. Áno. Vieš čo, ja teraz veľmi, nie že študujem, ale na tom bežnom živote študujem akoby úrovne vedomia. Hej, že v akej energii si, aké dogmy a paradigmy a pravdy vnútorné ťa definujú. Mhm. A to je akoby presne nejaká postupnosť energetická, ale aj možno duchovná, aj fyzická, neviem, akože to je taký jeden celok. A toto je pre mňa také fascinujúce, lebo aj ja mnohokrát vidím, že kde som ja a kde sú napríklad ľudia, s ktorými niečo tvorím, alebo som v interakcii a to mi veľmi pomáha, že ja to rozdielujem na také dve základné kategórie, hej, a to je akoby tá obeť a to je ten Mhm. tvorca. Ale to je naozaj veľmi všeobecná definícia, ale hovorí o všetkom, lebo ja som bola obeť vlastne gro môjho života, hej. A tá obeť pristupuje proste sama k sebe a k životu s nejakým postojom, hej. To znamená, nejsem dosť dobrá, som bezmocná, nemôžem robiť to, čo chcem, musím plniť nejaké očakávania druhých, ostatní môžu za môj život, že je tak spackaný a tak ďalej, hej. Čiže som pasívna, som negatívna, ohováram druhých, čiže tam sú akoby nejaké princípy, že ako ten človek funguje, plní svojej roli tých masiek, hej, že Mhm. niekto je dobrý chlapec, dobré dievča, ja mám z tohto veľkú obavu, keď vidím, že kto to hrá, lebo on si to akoby nedovolí byť autentický a ja úplne neviem, s kým dealujem v tom vzťahu tým pádom. Čiže, OK, pre mňa veľmi pomáha navnímať ten človek, kde sa nachádza a tým pádom viem sa na ňo naladiť a vieme byť v tom pokojný a spokojný v tom vzťahu akoby. A to je jedno, ako dlho trvá, či je to 5 minút alebo 2 roky, ale už máme ako keby vyjasnené nejaké vlastné pozície a mne toto veľmi funguje, pretože keď som veci nechápala a očakávala od tých druhých, že nejak sa budú správať a oni sa nesprávali alebo robili inak, ako som si myslela, tak to bolo zasa mojou vizitkou, že ako som dospelácky videla seba a toho druhého aj v rámci nejakej empatie alebo súcitu, hej, Mhm. že ako ho vnímam, ako ho vidím a ako ho aj prijímam potom, hej. Áno. A toto bolo pre mňa akoby kľúčové, že vedieť vôbec pracovať s tými vecami, hej, aj sama so sebou a zároveň s druhými. A toto mi veľmi pomohlo aj v takých tých očakávaniach, aj v tých spoluprácach, hej, a v súčasnosti, keď tvorím niečo dôležité a napríklad to bude v budúcnosti určite aj vzťah, tak by som, malo by to tak byť, že sme v tej po spoločnej kinosále toho vedomia a máme podobné hodnoty, podobné tie paradigmy, hej, nejaké podobné videnie sveta a v tom spoločnom rytme sa zladíme a ideme ďalej. Tak to bude fungovať aj v tých vzťahoch, aj v tých spoluprácach, aj v projektoch a v akýchkoľvek iných veciach. A a je to také rovnocenné tým pádom, hej. Čiže keď sa vrátim späť k tej otázke, lebo vždy idem vesmírne okolo toho, tak asi sa mi to stalo v 33 rokoch. Že to je ako keby to obdobie toho Ježiša Krista, tých 33 rokov. A mne veľmi v tomto zobudzaní pomohol môj prvý syn, Pálko, a on mi dával také signály, také ako malý chlapček, trojročný mi dával také vety, že to nemohol ani malé dieťa povedať. Hej. Čiže ja som akoby mala stret s nejakým duchovnom, nazvem to takto, lebo to boli nevysvetliteľné veci. Hej. Čiže to bolo také zobúdzacie pre mňa, lebo ja som bola taký tvrdý racionalista, taký úplne, že taká obeť absolútna a bezmocná voči životu. No a vtedy to vlastne prichádzalo. Prečítala som si knihu Secret, dokonca kúkaj. Á. Secret. Veľa ľudí sa z nej smeje, ale ja si myslím, že ako nejaký základný kameň alebo nejaké ukotvenie niečoho zásadného, tak je tam podchytené. A ja som vlastne vtedy, to si pamätám, a tieto silné okamžiky sú ako keby sa stali včera. Mhm. Tuším, to bol druhý alebo tretí odsek, kde bolo písané, že tvorcom svojho života si ty sám a všetko, čo sa deje vonku, tak si tvoríš ty sám. Hej? A ja bez toho, že by som nejak nad tým rozmýšľala, tak ja, že wow, a absolútne prijatie tej pravdy, hej, že a úplne ako by mi odišla tá
schopnosť a možnosť a príležitosť sa sťažovať, hej, že bože, tí druhí, čo mu robia s mojim Mm. životom, a opäť to, ja sa zostala jak obarená. Víš, že, ale to podľa mňa je načasovanosť toho človeka, tej duše, že nie náhodou sú tie veci tak, ako sú a každý má tu ten moment inak a inde a inokedy. A toto bolo pre mňa, akože keď si pamätám, že fakt taký prvý impuls toho kroku, že som totálna obeť tohto sveta, o to, že vôbec začínam rozmýšľať, hej? Že vôbec začínam vnímať, že niečo sa deje okolo mňa, lebo mne prichádzali v tom čase čísla napríklad 077 takým šialeným spôsobom, že môj syn sa narodil 077, to mal na rukách a vtedy mi to chodilo, že denne aj 5 krát, ale takým šialeným spôsobom, že ja ako racionalista, ktorý bola som v korporáte, hej, a teraz, som si to začala fotiť, že mi šíbe, vieš, že asi mi preskakuje. Mhm. Ja si to začala fotiť, ale za mesiac som ich mala vyzbieraných 300, hej? A to nie, že by som chodila a pozerala na špezetky alebo tak. No a potom jedna pani mi povedala, hej, že akoby nejaké anielské čísla, odkaz to je vlastne správne nasmerovanie, hej, a ja som to potom začala využívať vo svoj prospech. No a bol to už potom proces, hej, a ktorý sa Mhm. mi akoby stále otvára. Ten proces je nekonečný, si myslím. Takže toto boli také silné momenty. Prvý bol práve, čo som spomínala pri tej knihe Secret, ale to bolo takéto obdobie, hej, to není len jeden moment, jeden deň, ale niečo sa tam uskupovalo, že podľa mňa tá duša moja, to som bola už nejako pripravená. A druhý silný moment, kedy som vnímala, že niečo sa deje, bolo vlastne minulý rok po festivale, čo sme urobili Aurea Festival. Tak ja už tam som vedela, že niečo sa tam bude diať na tom festivale. Nevedela som čo, bola som z toho značne nervózna, lebo keď robíš taký festival prvýkrát a vieš, že sa tam niečo otvorí a Mm. dokonca ľudia prichádzali, že to cítili a pomenovávali to tiež. A ja som si dala osobný zámer, že vstúpiť k sebe samému a prekonať tie najväčšie strachy, ktoré máme. Hej? Čiže tú paradigmu, že idem tomu v ústrety a iniciujem samu seba a uznávam tým pádom samu seba. Hej? Čiže to Áno. tak intuitívne prišlo a presne sa to tam stalo, aj udialo, aj tam boli magické situácie, aj silné veci. Samozrejme, potom to malo nejaké dozvuky. A podľa mňa aj vďaka tomu som mohla aj opustiť ten nefunkčný vzťah. Hej? Takže to bolo také obdobie transformácie, kedy nazvem to tak jednoducho, že uznanie seba samého. A ja Áno. som vlastne prvýkrát to aj tak povedala nahlas a bolo to pre mňa fascinujúce, že moc sa o tom nehovorí v spoločnosti, alebo teda možno ja som to nezachytila, taký ten princíp uznania seba samého. A ja som vlastne pochopila, že v tom je obrovská sila a naozaj taká akoby iniciačná sila, že pokiaľ neuznáš seba samého, tak ťažko sa ti potom žije v tých vzťahoch, v práci, v rodičovstve, v čomkoľvek, lebo tam je ten základný pilier, že uvidíš sám seba a uznáš sám seba. A vlastne si s tým OK, kým si. Tak. A je to OK, že máš tom radosť, že nie je to, že bože, hej, že mala dokonca dlho taký názor, že som sa mala narodiť ako chalan, hej, že oni to majú také ľahšie a lepšie. Mhm. Chápeš? A toto je presne Áno. akoby, nechápeš tej súvislosti, je to akoby, že je človek nebdelý a chceš byť niekým iným a to súvisí s tým, keď neuznáš seba samého, tak to väčšinou takto je, hej, že Mm. a presne, potom to súvisí aj s takými malými vecami, že nepomenuješ napríklad menštruáciu krámami alebo neviem čím. Mm. To sú silné veci, lebo tie slova to tvoria, to není len, že nejaký postoj a nejaký čin, ale to sú aj slova. To je v tej jemnosti voči sebe a voči druhým. Presne tak. Presne tak. Úplne úžasne. Krásne to z teba teraz prúdi do celého sveta. Úžasné. Áno. Úplne s tebou súzniem. A naozaj, keď sa nedokážeme postaviť do svojej sily, tak toto nemôžeme. Vlastne nežijeme tú plnosť. A Hm? sme tou Hm. obeťou. Ale Ja. vieš, Mhm, mhm. môžem to povedať, že ono, uh, aby sa to mohlo udiať, tak treba podľa mňa si urobiť aj nejaké také tie podporné systémy, hej, že do veľkej miery funguje obranný mechanizmus, hej, čiže ľudia Mm. nemôžu byť autentickí, keď žijú, ja neviem, v toxickom vzťahu, alebo sú závislí od neviem čoho, hej, že ono nás to dokonca veľakrát chráni
pred tou autentickosťou, lebo sama vieš, že keď človek prechádza týmito fázami, tak prechádzaš takými obdobiami, že tomu hovorím, že skúškou pokory. Že či to ustojíš, lebo to otváranie ešte veľakrát bolí, hej? Čiže tam sa ti otvoria brutálne veci, brutálne rany a to není, že mám okolo seba rúžových jednorožcov a všetko ide krásne. To je práve to, že už keď je človek pripravený, dozretý, tak si môže tou skúškou pokory prejsť a keď prejdeš tou skúškou pokory, ktorá je naozaj silná, tak môžeš prestúpiť do tej ako keby ďalšej kinosály toho vedomia, kde sú zase nejaké iné zákonitosti a nejaké ďalšie hodnoty pristupujú a výzvy. Áno. Takže ono ľahko sa hovorí, buď autentický, hej, neviem čo, pustí to, odpustí, ale to takto nefunguje. Čiže ani mne to nefungovalo, mňa to naopak veľakrát nahnevalo, keď mi hovorí, že veď odpustí, veď to pustí, neviem čo. Ale tam je tiež veľká pýcha, lebo sama to tak mám, keď som očakávala niečo od muža, že pustí to, urob to, vybav to, hej. A ono to nefunguje, lebo tá načasovanosť tých ľudí je veľmi špecifická a oni to urobia až vtedy, keď sa budú cítiť dostatočne sebavedomo a bezpečne, Presne aby to tak. dokázali urobiť, hej. Dokázali odpustiť, dokázali opustiť, hej, dokázali urobiť tie veci, ktoré sú transformačné. Čiže toto je tiež také ako keby nepochopenie a preto ja vidím aj kľúč v tom, že OK, tak urobme si tie oporné piliere toho života, aby sme vedeli sa uvoľniť do tej autenticity, hej, lebo podľa mňa toto vtedy bude fungovať. Podľa mňa jeden princíp je napríklad tá komunita. Hej, teraz napríklad riešime finančné zabezpečenie. Darmo ty sa budeš uvoľňovať, keď si závislý finančne, nemáš kam odísť, nemáš čo robiť, hej, nemáš na to zdroje, príjmy, čiže a to nehovorím, že aj keď to všetko budeš mať, že to urobíš, hej, ale čo najviac zabezpečiť, najväčšiu pravdepodobnosť, aby sa ten človek mohol uvoľniť. Hej, to znamená Áno. mať okolo seba nejakú rodinu, mať priateľov, mať komunitu, mať niečo na účte, nejaké finančné zabezpečenie, mať telo trošku spevnené, hej, do tých víziev. Lebo keď je človek zahlienený, chorý a preťažený a má 30 kg navyše, tak akože ťažšie sa tým prechádza predsa. Takže ako keby telo, mysel, duch, emócie, zabezpečenie aj hmotné. A toto ja teda rada skúmam, že ako sa to dá a kedy sa to dá. Hej, a ten mozog potom ti inak odpovedá, ako keď mi povie niekto, že pusti, odpustí, urob, vieš, ale to tak nefunguje. To tak Mhm. ne... Mhm. Áno, to bezpečné prostredie, ktoré nám chýbalo ako deťom a vlastne tým pádom, že ja to tak vnímam, že všetko je tu hore nohami, nie všetko, ale ten svet, ako ho vnímame, ako to, čo sa deje, je z môjho pohľadu preto, lebo nám deťom chýbalo to bezpečné prostredie, kde by sme sa mohli uvoľniť, prejaviť, postaviť sa do svojej sily a z tej sily žiť. Lenže toto systém nechce. A my Áno, potrebujeme ten systém premeniť cez seba, spolu. Hm. áno. Tak ono, tým, že ja tomu hovorím, že tieto veci už expirovali, ale my nimi Mhm. stále žijeme a stále ich živíme, Mhm. tak je dobré ako uvidieť to a rozhodnúť sa. Hej, tam musí byť ten moment rozhodnutia, že Mhm. chcem to už inak a aj preto niečo urobím, lebo zase len rozhodnúť sa nestačí. Čiže tam sú proste tie procesy, kedy tá zmena, hej, že zmena myslenia, že je dokonaná. Hej, lebo môžem zmeniť myslenie a budem statická na mieste. Ja hovorím, že zmena je dokonaná vtedy, keď v tej realite to už beží nejak inak. Tak. Takže je to proste proces. Zmena myslenia a proces, ktorý dozrieva. Mhm. A, A a je tak. vlastne, áno, a vlastne sa to preniesie do tých činov, do tých skutkov, do toho. Mhm. Tak. A vlastne je tá otázka, ktorá bola nasledujúca, istým Mhm. spôsobom si ju čiastočne aj zodpovedala. Ja si ju tak nahliadnem. A vlastne tam bolo, že čo robíš, čomu sa venuješ a ako obohacuješ tento svet. Takže Mhm. vlastne tam sa prirodzene môžeme aj... Hej, no. Najviac zdobím tento svet tým, že si moc neprekáža muž. Mhm. Ale to tak zo srandy, hej. Um, No ono to má tak viacej úrovní samozrejme, že každý tu má to svoje miesto a to svoje poslanie v akýkoľvek forme. A podľa mňa je zmysel akoby seba spoznať, že čo to je, kým som a čo ma vlastne definuje nejakým spôsobom, aby som pochopila zmysel a úmysel tej mojej existencie, možno aj tej mojej duše, lebo to veľmi skúmam, že ja sa tak vraciam z minulosti do prítomnosti a do budúcnosti si tak cestujem v čase, lebo podľa mňa naozaj tiež jedným z kľúčov toho vedomého života je seba spoznať. A
Ja veľakrát, keď aj ľudia sú väčšinou tak odpojení od seba samých, ako ja sa vrátim aj k sebe, hej, ale Áno. tak väčšinou im ho rádim alebo tak inšpirujem, že ani sa pozrú na to detstvo. Hej, lebo tam my máme, tá duša je ešte taká čistá a taká neochvejná, že väčšinou tam sme boli ukotvení v sebe, pokiaľ to nebola nejaká naozaj veľká dráma rodina, že väčšinou už aj v jednom roku môže byť dieťa úplne zavreté. Ale tam ešte máme tú absolútnu inšpiráciu a to prepojenie so sebou sami. A ja som vlastne bola človek, ktorý veľa tvoril, veľa kreslil, veľa modeloval, písal básne. Akože naozaj som taký Majovi blížený, čiže to umenie a kreativita boli obsiahnuté v mojom živote. A zároveň ma fascinovala sloboda, taký ten slobodný duch a pravda. Mhm. To bolo tak zaujímavé, že od malička som pozorovala svet okolo seba aj ľudí, že ako sa správali, ako reagovali, čo mali v tých očiach, čo žili, aké hodnoty mali. Samozrejme, ako dieťa som to inak interpretovala, ale ma to fascinovalo pozorovať ich. A veľakrát som si hovorila, že veď oni nežijú pravdu. Vieš, že Mhm. dokonca aj sa stala taká situácia s rodičmi, s mojim otcom a ako malé dieťa, neviem, či som mala 3-4 roky. A stala sa situácia taká silná, ja som vybehla do toho lesa a ja si hovorím, že jak to tu ja dám, že oni nežijú v pravde, že oni žijú vo Mhm. mile, že ja som ešte malá a ja musím byť s nimi, že jak to ja dám, že čo to je za halus, to som si povedala. Že, áno, potom presne som nabehla na tú obeť, hej, čiže akoby odpojila sa od seba a od tej duše a ideš si to svoje a škola a neviem čo a musíš a alkohol a party, hej, a neviem čo, toxické vzťahy. No a potom, akože podľa mňa každá duša alebo každý človek má tu naplánované isté udalosti, ktoré postretne. Hej? Takže ja som postretla toho môjho syna, toho Palka a tam sa mi diali fakt, že tam sa mi otvorilo niečo. No a aby to nebolo teda málo, tak som mala teda ďalšie deti. My sme mali s mužom dokopy 4 deti, čiže to bolo také fakt, že veľké silné učenie, lebo tam to máš také nadávkované a také zrkadlo nastavené, že tam nemôžeš neuvidieť seba samého. A buď ideš úplne do deštruktivity, že to nedáš, alebo nastúpíš, ja tomu hovorím, na tú cestu osvietenia, hej, osvietenia, že kde si povieš, OK, tak cez tú bolesť idem k sebe, hej, lebo to tak bolí v tých situáciách, že to ego musí odísť akoby na bok a si povie, že čo mi tie situácie majú povedať, hej, že čo sa mám naučiť, čo mám urobiť inak, k čomu mám, ako mám pristúpiť k tej bolesti, hej, čiže tam sa začínaš hrať s tými situáciami. No čiže, keď sa vrátim zase na otázku k tvojej, tak určite to rodičovstvo má, že som bola teda matkou, je to také zvláštne slovo, ale mám tu teda takéto spriaznené detské duše, s ktorými teda trávim čas a oni mi teda veľa hovoria o mne, no a potom ma tak asi najviac definuje to Mhm. tvorenie rôznych projektov. Teraz najaktuálnejšia, verím už, že navždy, je práve tá Aura, kde sa mi prepojili všetky moje skúsenosti, že milujem networking, stratégiu, milujem komunity, milujem vzťahy, milujem ľudí, hej, čiže mňa fascinujú ľudia, že aké sú ich kvality, dary, ale aj nejaké výzvy, príbehy, čo zažili, ako zažili. Fascinujú ma ľudia, ktorí fakt sú vyprofilovaní a majú hodnoty, tak ja som si ich skúmala, hej, že čo sa stalo v ich živote, že môžu takto kráčať tým životom a vytvárať nejakú hodnotu v spoločnosti, ale aj pre svoj život, tak väčšinou ten spoločný menovateľ u týchto ľudí bolo naozaj bezpečné prostredie, láskyplné bezpečné prostredie. Takže to není až také komplikované to pochopiť, ale čiže, no a v tejto aurii sa mi stretli vlastne všetky moje vášne v jednom a Mhm. tvorí nejakú platformu, nejakú komunitu, nejakú organizáciu, ktorá tu takú sebarozvojovú, ktorá bude takým pilierom, takým pomocníkom, takým podporovateľom pre hlavne ženy, keď si budú prechádzať alebo prechádzajú tými náročnejšími situáciami, ale aj tými radostnými, hej, to nemá byť len teraz, že Ježiš Áno. všetko je dráma, ja si myslím, že na konci toho seba rozvoja ten high peak má byť proste, že teším sa zo života, hej, že vyšlo slnko, alebo počujem dobrú hudbu, sused, jak ty máš, sused hrá na bicie, tak si tak, že trošku zanútiš spolu s ním a že máš radosť, no, takže uvoľňovať sa do toho života, hej, a skrz práve riešenia aury, že máme tam osvetu, prevenciu, rozprávame sa, ale aj sa stretávame a teraz mi veľmi
rezonuje, že ponúkať aj reálne riešenia. Hej, že reálne riešenia, podporné riešenia pre ľudí, aby si tým prešli. Že už rozprávať sa o tom nestačí. Hej, toto veľakrát teraz opakujem. Už nestačí sa rozprávať, už treba žiť, treba konať, treba tie veci meniť a my tu máme nejaký podporný systém, máme tu fakt kvalitných ľudí, ja tomu hovorím, že akoby agentúra, taká aura agentúra, kde som poprepájala fakt, že kvalitných ľudí, ktorí to žijú, ktorí sú aj správne nastavení, čiže v tom poli to majú už inak navibrované, hej, keď to poviem tak energeticky. A fakt to tam funguje, tá zmena tam funguje, a keď už niekto prístupí, tak viem, že on už tú zmenu naozaj chce žiť a už je aj pripravený ju nejako dokonať a ísť si ďalej. No. Takže toto ma baví, toto ma fascinuje, stretávam tu veľa ľudí, však aj vďaka tomu sme sa stretli, aj my dve, takže každý deň je takým dobrodružstvom pre mňa, lebo je to veľa o interakcii, je to veľa o rozprávaní sa, je to o zdieľaní tých vášní, ktoré Mhm. máme. A Mhm. ja proste každý deň chodím s otvorenými ústami, že akí ľudia tu sú medzi nami, ako sú neskutočne naozaj vyprofilovaní aj tými cnosťami, že to je pre mňa veľmi inšpiratívne. Že to není už to, že to hrám, že som dobré dievčatko a som vždy akoby zodpovedná, poslušná, láskyplná, hej, ale to je tá maska. A potom, keď sa stane nejaký rozpad, tak tie hodnoty tam ale nie sú. Oni boli ako keby len umelo naučené. Ale mňa fascinuje, keď ja to už z toho človeka cítim. Vieš, že Mhm. je to Mhm. niečo skutočné a tam je tá kotva už. Že tam je tá kotva a to je to rozpoznanie tej skutočnosti, že on tým už je. A nemusíme o tom hovoriť, ja to len cítim, že on tým už je. A byť v tom poli, napríklad dneska som mala stretnutie úplne v Pezinku niekde, kde dvaja ľudia sa náhodou stretli, jeden náhodou zaklopal, náhodou išiel okolo a zrazu obrovská debata o vode. Ale obrovská debata o vode, o kvality vody, čo pijeme, že je nezdravá a proste až na vedeckej úrovni sa začali rozprávať. Rovno si dohodli nejaké stretnutie a ja ako Wow. keď tak sedím a toto sa mi beží, hej, že normálne, a to nestretíš takých ľudí, ktorí sú fascinovaní vodou, Mhm. Mhm. ja chcú aj preto niečo urobiť, hej, nielen, že doma si dám kohútik a neviem čo, ale oni to tak už s takým iným presahom, ako len, že ja, ale že my. Áno. Takže to sú už také bomby šupy, že to sa deje úplne na hodinovej úrovni pomaly, hej, a ja len, Mhm. a tak si cez to prúdim a pliniem a že ma to fascinuje. Krásne. Leni, chcela som sa ťa opýtať, čo je tvoja vášeň? Prečo žiješ? Čo je to, čo celým srdcom, čím žiješ? Že úplne ťa to Mhm. proste, čím žiješ? Vieš čo, no, ja úplne mám radosť, keď sa dotýkam ako keby Boha, hej? A to je také, že to je rôznorodé. Niekedy to môže byť, že dneska som sa pozrela do slnka a úplne, že ma to odpalilo, hej, že aká sila tam bola, že sú to také momenty a okamihy života. Niečo podobné hovoril Baťa, že dýcham život, hej, a to môže byť v piesni, že idem po diaľnici a začne hrať hudba, ja úplne to dám nahlas a plyniem si tým niečím a milujem ľudí, hej, čiže cez ne proste ja mám obrovskú lásku k ľuďom a naozaj ich neochvejne ľúbim a milujem. Tie veci, ktoré majú v sebe, ale aj tie tiene, hej, čiže mňa to akoby fascinuje to tam skúmať a že prečo to tam je, ako to tam je a na čo to tam je a či to už ten človek sa vôbec chce pustiť, nechce pustiť, že takéto skúmanie toho Mhm. života, tak toto mi fakt, že robí obrovskú radosť. A potom tie také, podľa mňa v tých zmysloch, hej, že cítiš, vidíš, vnímaš a v tých situáciách života je to také naozaj pestré, hej. Napríklad pred 2 týždňami sme v jeden moment, behom pár hodín s kamoškami sme boli pri jazere, okúpali sme sa, čiže tá voda nás obmývala, potom sme si zapli piesne a tancovali sme na indiánske piesne. Potom sme išli sa najesť do krásneho priestoru. No a na konci sme skončili v cyklokuchyni, kde bol úplne že metal, hej, že úplne hardcore. Pivo sme takto pili a neskutočne som sa cítila slobodná. A toto je možno taký ten spojovateľ, že tá sloboda, hej, to je pre mňa ten taký najvyšší princíp, že keď cítiš, že žiješ tú slobodu, a to je jedno v akýchkoľvek okamihoch, hej? Ale keď tam mám ten dotyk toho Boha, tej slobody, toho najvyššieho princípu, že cítiš, že si a že len tak plynieš a že si v dotyku so sebou samým,
tak to je pre mňa akoby nirvana, hej. Mhm, mhm, Každý to má podľa mňa inak, ale ja si myslím, že do nejakej miery, keď začneme odhadzovať tie masky, tak ja si myslím, že je to univerzálne, že tá pravda a sloboda sú univerzálne hodnoty a je to ako ten cieľ, ku ktorému kráčame, každý jeden z nás, hej. no. Do čo najväčšej blízkosti k tej pravde a tým pádom aj k slobode, lebo podľa mňa pravda a sloboda idú ruka v ruke. Takže toto tiež tak skúmam, že prečo to ja tak mám, lebo mňa to naozaj silno vedie a ja idem akoby niekedy, že v ústretí tomu. A niekedy som sa čudovala, že prečo ľudia ostatní to tak nemajú, ale to je presne, že to je zbytočné skúmať, každý to má inak. A ja mám našťastie tú podporu v tej hodnote, že mňa to vedie, že ja Áno. nemôžem robiť inak, hej. Čiže aj v tom vzťahu, ja som vedela, že ja keď ostanem v tom vzťahu, že ja zomrem. Že Mhm, som to veľmi intenzívne uvedomila, že ja keď ostanem tu, na tomto mieste, s týmto človekom, ale bez ohľadu na to, či on je zlý alebo dobrý, alebo ja som dobrá, zlá, hej. Ja som vedela, že ja zomriem. A keď nie je duševne, ja určite fyzicky zomriem. mhm. Takže ja som nemala na výber, ja som musela vlastne odísť a ísť akoby v ústretí tej transformácii. Páči sa mi, čo si povedala teraz vlastne, že ťa vedie tá hodnota. A to je Áno. toto podstatné, ak si uvedomíme, aké máme hodnoty, ktoré kľúčové, hodnoty sú pre nás kľúčové, ktoré sú tie naše, nechcela som povedať naše, ale naše, keď to cítime, že to je tá hodnota, ktorú chcem žiť, to je to, čo cítim zo svojej celej duše, zo svojho srdca, zo svojho bytia, že to je Mhm. ono. A potom vnímam, že aha, toto není v súlade s mojou hodnotou, tu som niekde mimo, tak viem, že aha, tu nie, tá cesta ide tadeto. Áno, áno. Mm. Touto cestou každý ideme, hej, s tým svojím Mm. hodnotám a každý má to trošku inak možno v tej hierarchii postavené a či som mala takú veľkú túžbu skúmať tie hodnoty, lebo však samozrejme ako som to nevidela na sebe alebo nejako okolo seba alebo v tých spoločnosti, hej, medzi tými politikmi, hej, či tam sa to mele, hlava, nehlava. Teraz ako som začala vnímať, že pre mňa je to dôležité a keďže sama to nemám, tak to idem aspoň skúmať. A veľmi mi pomohol napríklad ten, a to som aj hovorila viackrát, podcast Baťa, Inspirace Baťa, a tam je taká Gabika, ona je riaditeľka nadácie Baťa a ona vlastne veľmi pekne hovorí práve také princípy života podľa Baťu, ktoré sú vlastne inovatívne a predčili čas. A ona vlastne presne nielen hovorí o hodnotách, ale akoby jak to dobre žiť. Hej? A to sú v bežných veciach, to než by sme sa teraz rozprávali o pravde a o uznaní. To sú úplne bežné témy, ako je napríklad ako pozdraviť, hej? Ako zušľachťovať vzťah muža žena, hej? Ako dýchať ten život, ako sa ráno zobúdzať, hej? Čiže úplne praktické, jednoduché veci, jak podľa toho sedlackého rozumu. A toto sa mi páči, hej, že nájsť ten priestor, nájsť tú príležitosť v tom priestore, to kultivovať v sebe, hej, a cez teóriu to nejako spoznávať a potom sa hrať v tej praxi. A vnímam, že tie hodnoty naozaj ukotvujú človeka a keď ja som ukotvená v rámci nejakých mojich hodnot, ktoré sú už nejako zastabilizované, tak vnímam, že sa mi ľahšie žije a ľahšie sa mi aj ide do tej autenticity, pretože sa nemám už až taký strach už, hej, lebo ja keď viem, kto som a som uznaná seba samou a mám nejaké hodnoty, počúvam, ja neviem, intuíciu, hej, že mám tu už tých pomocníkov, tak až tak ten vonkajší svet sa ma nedotýka, Mhm, hej, mhm. že začínam byť tak sama v sebe a v tom priestore. Cítiš tú silu, ktorá v Áno, tebe je. Mhm, áno. mhm, mhm. A nie vždy ten deň je taký, že úplne je to, že som v sile a dokonalé, ako sú rôzne, ako sinusoidy. Niekedy mám deň taký, že není to jednoduché a ľahké, ale presne to je súčasťou toho. Hej. Čiže prejsť si tým, v rámci svojich možností už si urobiť niečo, čo ťa povzbudí externe, hej, napríklad šaty, že si dáš, hej, čiže farby nejaké, Mhm. alebo že si pustíš hudbu. To sú tie veci, ktorými sa vieš nadotúvať externe a, a tie možnosti tu sú a treba ich využiť. Áno, len sa nedá žiť na tých vonkajších zdrojoch, Áno, potrebujeme ich nájsť má na byť sebe. akoby, ja hovorím aj o tých barličkách, hej, že Áno. barlička môže byť aj to, že si dáš, ja neviem, červené víno večer, ale musíš to mať zvedomené, hej, musíš to mať, Mm. alebo mal by si to mať zvedomené. Takže ja keď som si teraz dala po 100 rokoch pivo dve, tak som si povedala, OK, že nie je na tom nič zlé, je to OK. Dobre sa mi zatancovalo potom na ten metal. Úžasné, vieš, že my sme sa tam cítili ako taká rodina, že zrazu, lebo
to bola nejaká pripomienka propeleru, roky, hej, že ľudia, ktorí sa stretávali ako 22-roční, tak zrazu majú 45, hej, a zrazu ako keby sa nepohol ten čas a zrazu sa cítiš ako doma v tom priestore toho domova s tými ľuďmi a cudzí ľudia boli okolo mňa a cítila som sa tak spriaznená a prepojená s nimi a jedna kočka tam došla za mnou, že môžem si odpiť z piva a že akurát som ti chcela dať, vieš, Mhm. že blbosť, že kedy ideš okolo človeka a opýta sa, že či mu dáš odpiť z piva a je taká šialená situácia a pritom taká normálna, hej, Presne tak. normálnosť v tých nenormálnych situáciách a že ti to prípada úplne prirodzene, ako keby to bola tvoja sestra a aj tieto okamihy ma bavia, hej, že odstúpiš tak od seba, od tej svojej dôležitosti a uvidíš len ten život v tej pestrosti a v tej ľahkosti a že si môžeme vlastne dať Taký, hĺbku, aký je. hej, úplne, že Mm. sa to začína tak uvoľňovať, hej, že nebudem riešiť, že či ťa nakazím, koho nakazím, či je to blbá otázka, či mu Ideš do vôbec hlavy. Ideš presne, srdcom. No, áno, presne tak. ideš tým prúdom tej inšpirácie. Áno, áno. To neznamená, že by pri niekom inom si nepovedala nie. Áno, Samozrejme, ja, že áno, presne tak. Presne áno. tak. Že keby za mnou prišiel človek, muž niekde večer, ty, tak presne, ty máš vždy právo si povedať áno, nie, uvidím. Áno. Závisí od toho okamihu tu a teraz, ako to ja cítim a vnímam. Tak, tak, tak. Jedna z mojich otázok, ktorú som ti chcela položiť, bola, že čo ľuďom vlastne praješ, čo im vlastne praješ, aby ako sa cítili vo svojom živote. Ja by som im prijala, že sa cítia v bezpečí. Hej, to bezpečie je tak dôležitý milník alebo princíp, že prajem im, aby si vytvorili vedome sami, lebo nikto to za nás neurobí, hej, aby sme si začali vytvárať ten život v tom bezpečí, hej. Vytvárali si tie princípy, bezpečné vzťahy, bezpečné podnikanie, bezpečné financie, bezpečné, ja neviem, hej, toto je jedno, do čoho si to pretavíš, ale podľa mňa tam je ten nejaký kľúč, ktorý akoby sa vrátime späť a dáme si tú podstatu, čo sme nezažili v tom detstve, keď tam nebolo to bezpečie a tým pádom ani prijatie, tak dať si to teraz, začať si to akoby vedome budovať, tvoriť, krok po kroku, tehličku po tehličke a keď nevieme, tak sa to učíme, hej. Čiže ja som vlastne aj preto, teraz sme dohodli také partnerstvo, spoluprácu s Aliancom, že tým, že ja vnímam veľmi dôležitosť bezpečia, ale aj finančného, lebo my tvoríme Aureu, ktorá je o podnikaní, hej, že ženy chcú niečo vytvárať, nejaké projekty robiť, podnikať. A ja som na začiatku robila aj s nimi také poradenstvo, konzultácie, kde som skúmala, ako sú na tom, aké sú ich schopnosti, aké majú skills, aké majú skúsenosti, aké majú ten background toho, aby im to naozaj fungovalo. No a ja som mala aj taký istý dotazníkový systém urobený a ja som ho prestala využívať potom, lebo vlastne všetky ženy mi rovnako odpovedali, hej, že nemajú rezervy, nemajú skúsenosti, nevedia, ako sa to robí, nevedia robiť marketing, majú blog z predaja, ale chcú podnikať, hej. A ja som to vlastne prestala už robiť, lebo som vedela tie odpovede. A vtedy mi to tak zarezonovalo, že tá finančná stabilita, to je tá hmota, hej? Že ako to mám nastavené, ako to kultivujem, aký pilier mám, že vlastne od tých financií závisí aj psychické zdravie, fyzické zdravie, emočné zdravie, partnerské zdravie, hej? Mne sa tiež stala teraz taká situácia, že čakám na finančné odstúpenie od muža. Čiže aj ja som urobila v rámci nejakého finančnej gramotnosti isté nesprávne kroky, ktorými som zasa ohrozila samú seba a nebola som v tom bezpečí. A teraz tie dôsledky sú na mojom triku. Hej? Čiže ja som si pochopila, že toto sa deje a tým, že to otvorene zdieľam aj v tej komunite, tak strašne veľa žien povedalo, že prepísali majetky, došli o majetky, peniaze im odišli nejakým spôsobom. Ja som bola šokovaná naprieč vlastne tým príbehmi žien, že uh, aké je to, aká je to silná veľká téma a že sa jej dotýka pomaly každá druhá žena. Hm. A ja som si povedala, že tak budeme o tom rozprávať, budeme to nejako meniť, ale aby sme len o tom nerozprávali, o tej finančnej gramotnosti a kritickom myslení, Mhm. to je vlastne také, ako uvažujem, ako mám prijatú samou seba a ako robím tie rozhodnutia v mojom živote. Hej? A
že nestačí zase o tom len rozprávať a rozprávať cez autentické príbehy žien, to teraz pripravujeme spolu aj s Aliancom, čiže ja sa teším, že som prepojila korporát s tou komunitou našou a že sme tam našli tú spoločnú jednu vec, o ktorej sa budeme rozprávať a zároveň, keď už žena bude pripravená riešiť tú svoju vec, tak môže to uzavrieť priamo ako by u nás v Aureji, hej, v spolupráci s Aliancom. A ja si mám z tohto neskutočnú radosť, pretože mne sa prepojil ten svet, ja som robila v bankovníctve kedysi a zrazu som pochopila, že som sa do toho vrátila, ale inak. Hej, že Mhm. inak, po svojom, špecificky, ale ak chcem podporovať ženy v ich životoch a seba samozrejme, začnem sebou, tak ja som sa teraz napríklad musela normálne sa vyškoliť v rámci finančnej gramotnosti, hej, ale sama pre seba, aby som sa to nejako aspoň teoreticky naučila, popri tom sa vzdelávam, čítam podcasty, knihy, hej, čiže ja potrebujem sa dozdelať v tej téme, nadobudnúť nejaké skúsenosti, prijať nejaké nové vedomosti, hej, urobiť nejaký súbor okolností, aby som zmenila ten môj postoj k tým financiám a k tej hmote. Aby sa to pretavilo potom aj do tých rozhodnutí. Takže v tomto vidím ten kľúč, hej, že aj toho bezpečia. A keď žena bude ukotvená aj v tej hmote, lebo to je vlastne tiež len princíp nejaký, ako ona pristupuje k sebe, tak vnímam, že veľa vecí sa zmení v tom momente. Mhm. Takže toto je teraz taká téma, ktorá mnou rezonuje a robím preto maximum. A vlastne aj koniec koncov teraz robíme festival 30. novembra, ktorý bude síce akoby jeho zámer je podpora sebarozvoja, zdravia a podnikania, ale zároveň téma je bezpečie. Hej, že Áno. bezpečie. Mhm. Bezpečie v rámci emočné bezpečie, budeme tam mať finančné bezpečie, budeme tam mať vlastne aj kybernetické bezpečie, hej, že vlastne takéto rôznorodé témy, ktoré sa nás ale v tomto súčasnom svete týkajú a dotýkajú. Mhm. A je to len akoby inšpirácia, že rozprávame sa o tom, zase sú tu nejakí experti, ale že sa venujeme tej téme, že to už vedome pomenovávame a vedome si to pretvárame. Hej, že ako žiť v bezpečí a potom v tej uvoľnenosti. Áno, Je lebo to to zase proces. bezpečie, áno, prináša vlastne to, že sa môžeme uvoľniť. Tak, Aj keď všetko samozrejme to vychádza z našho znútra, že to potrebujem pestovať v sebe, ale potrebujem si to vytvárať aj vonku a ono sa to potom doplňa vlastne ako muž a žena sa doplňa. Takže, áno. mhm. Chcela by som teda povedať, ak môžeme teraz ešte tú Áno, jednu poď. aktivitú vec, lebo v Aureji žijeme témami zdravia, sebarozvoja, podpora vzťahov, podpora podnikania, uh, ale aj aktivizmu, alebo respektíve verejného záujmu. Hej. To je taká vec, ktorú moc veľa ľudí nerieši. Teraz som aktivistka už nejakých 12 rokov a prednedávnom sa ma taká významná žena opýtala, že čo mi to dáva, hej? Že to je energia navyše, financie z toho nemáš, že čo mi to dáva. A ja som sa tak zamyslela a som si povedala, že brutálne veľa mi to dáva, pretože v tom aktivizme ty potrebuješ ináč vnímať veci, ty musíš ako keby nielen pre seba robiť, ale aj akoby pri nejaké verejné blaho, že záleží ti nielen to, čo máš vo svojom byte a na vlastnom dvore, ale zároveň ti záleží prirodzene aj to, čo je vonku, lebo ty vieš, že to je opačný efekt, že ako sa mám dnu, tak sa mám aj von, a ako je von, tak je aj dnu. No a v tom aktivistickom svete stretávam neskutočne úžasných ľudí, ale ľudí, aby ste si nemysleli, že to sú tí ľudia, čo sa privezujú k stromom a neviem čo všetko, to sú úplne Mhm. bežní ľudia, hej, ktorí Mhm. majú správne hodnoty a už vedia spolupracovať a robiť pre ten verejný záujem. Hej, a verejný záujem není nejaký pojem, ktorý vidíš alebo počuješ Mhm. často v súčasnom svete, že verejný záujem, čo to vôbec je, ako sa chráni, ako sa máme každý jeden správať, aby sme ten verejný záujem kultivovali, hej, alebo nenechali ho znehodnocovať nejakými ďalšími stranami, hej, mocnými alebo tak. Takže pokiaľ my sa neposunieme v tomto a nezačneme vnímať, že aj vonku je ten svet a nezačneme ho nejako kultivovať, tak potom jasne, že zrkadlovo nám tí politici a i tí iní ľudia, tí skupiny budú len odzrkadlovať, že OK, nezáleží ti na tom, tak ja tu budem robiť toto. Hej. Tak. A aktuálne teda v Bratislave, ja som v Bratislave, na Žitnom ostrove má stať ďalšia zbytočná toxická spalovňa.
Myslela som si, že najprv je to vtip, čiže som tomu nevenovala pozornosť, že toto je vtip, to nemôže byť vôbec vážne. A pochopili sme, že vôbec to není vtip. A za oknami v hlavnom meste pár 100 metrov od centra má výraz na Žitnom ostrove, čo je že Žitný ostrov. Mm. Výraz najväčšia spalovňa, ktorá bude spalovať nejakých 316 000 tón aj toxického odpadu, ktorý budú vyvážať z celého Slovenska. A ja ako hovorím len neustále vetu, že to je halus. Že to je halus. Mhm. Že to je halus. Pre mňa je to halus. Akože niekde, kde je úplne čistá, najčistejšia voda, Že zdroj pitnej vody bude a otvorený? že vieš, ono, ten rozumie, teda nie som nejaký Mm. environmentálny odborník, expert alebo niečo, ale ty keď vieš, že sa idú zvážať odpady z celého Slovenska, možno aj zo zahraničia, a vieš, že bude vznikať ďalší toxický nejaký popolček, je nejaký produkt, ktorý aj tak musí potom ďalej likvidovať Áno. a že to má byť v prospech nejaký, len finančný prospech spoločnosti, nejakej súkromnej firmy a že to má výraz na Žitnom ostrove, tak a že to má zelenú, hej, na nejakých tých úradoch, tak si povieš, že OK, že čo to je, že čo sa to naozaj deje a že či to naozaj dovolíme. Mm. Hej, lebo ten tlak je tak tu obrovský, že ono, tá verejná mienka je už ovplyvňovaná, čiže ľudia reagujú na to tým, že veď spalovanie není zlá, skladkovanie je horšie. A tam vidíš zasa ten princíp, že ako sa pozeráme na veci. Hej, či ideme dozadu k skládkam, čo je vlastne najhoršia alternatíva, alebo už vnímaš, že sú aj nejaké alternatívnejšie, čistejšie možnosti práce s odpadmi. Ako je to zaujímavá téma, akože nie každý rozumie úplne, ale ja hovorím úplne laicky, hej. Že či vidíme smerom dozadu alebo dopredu a či si vieme zrátať 1+1 a či sme ochotní urobiť niečo. Hej? Takže pre mňa je toto akoby fascinujúce, lebo darmo my riešime seba rozvoj a neviem čo a to a môj život a prijatie seba samej a neviem čo a potom vlastne ti za oknami postavia najväčšiu spalovňu, že my sa vlastne staneme ako keby európskou veľmocou v spalovaní, Mm. hej, Mhm. a zároveň to pôjde absolútne toxicky do pôdy, do ovzdušia, do vody, s vplyvom na životné prostredie a zdravie každého z nás, hej. A, a pre mňa je to akoby, že opakujem, že je to halus, lebo už aj keď sa spojíte viacero organizácií a sú tie tlaky akoby oveľa väčšie, tak je to také silné sebareflexné zrkadlo, hej, že čo to je a čo žijem ja, čo žije táto spoločnosť a niekedy si potom poviem, že asi keď potrebujem pochopiť a prísť o to zdravie, tak tá spalovňa asi musí stáť, vieš, že keď Mhm. máme zabojovať o seba a rozkúkať sa aj mimo svojho rámcu, že je tu nejaká lenička, že potrebujeme proste dorasť. A niekedy to Mm. dorast znamená asi na úkor niečoho, hej? Že väčšinou padneš úplne na to dno, aby si sa pozviechal, aj trošku nejako pretvoril, pretransformoval. Ale urobíme maximum, čo sa dá. Preto tým pádom by som chcela vyzvať ľudí, aspoň aby podpísali petíciu a dali tomu svoj hlas. Takže a zároveň sa naozaj kľúč je, koho voliť. Hej? Čiže pokiaľ nezvolíme tých správnych zástupcov so správnymi hodnotami, ktoré sa definujú inak ako na tých billboardoch, hej, to je akoby zistiť si, čo ten človek je za, čiže čo žil a naozaj ako žil v prospech verejného záujmu, tak si správne vybrať tých zástupcov, aby oni mohli pretvárať aj tie zákony, pretože zákony sú zle urobené. Hej. Čiže tu je to také zamotané celé. Darmo ty dobojuješ jednu aktivitu, nejakú iniciatívu, hej, a už si vyflusnutý a teraz príde ešte väčšia vec a ešte väčšia vec. A pokiaľ to nemáš ukotvené v tých ľuďoch, ktorí sa majú starať o to blaho verejného záujmu, my práve že vidíme, že oni sú úplne mimo tí ľudia. A to je jedno, kde sú. Či je to magistrát, či je to ministerstvo. My vidíme, že oni sú mimo. A zároveň je to ako šialenosť, hej? Čiže bojovať proti veterným mlynom, kedy tí ľudia nefungujú, zákony nefungujú a potom aj ľudia sú bežne vypnutí, tak sa pýtam ako keby, že ako z toho von, že aká je cesta Mhm. z toho von. Mhm. Niekedy to vidím utopicky, hej, lebo keď to tak počúvaš, tak si povieš, že Že jaká je, ako?
Že že ako? akej, Mhm. ale podľa No. mňa Mne tam vybehlo to tou zmenou myslenia. áno, presne. A zároveň aj v tom spájaní vidím kľúč, lebo v takomto múdrom spájaní, hej, že kultivujem svoju osobnosť, svoj bežný život, dávam ho do bezpečia, prepájam sa s inými v rámci komunity a potom organizovanie s inými organizáciami a tam vzniká tá síla, pretože podľa mňa to zlo, ja to aj tak hovorím, že zlo je organizované a má veľa zdrojov, aj finančných, aj časových. Hej. Čiže to dobro, keď to robí nepremyslenie, nevedomé a ono sa rýchlo vyčerpá, tak vlastne tomu zlu stačí len čakať. A dobro sa vyčerpá a rozpadne. A podľa mňa Opäť teraz tu. Mhm. inšpiráciou robiť to presne dospelácky, ukotviť to aj v nejakých právnych úkonoch, hej, ukotviť to v tých vzťahoch vzájomných, hej, v tej transparentnosti, zasa v tých hodnotách, urobiť to a ísť akoby nenásilne, precízne, vedome za tým vlastným cieľom, ktorý je ten náš spoločný. Že máme nejakú vlastnú víziu, nejaké hodnoty, nejaké ciele, nejakú misiu spoločnú a tu si pestujeme. Mhm. E, Veľké témy sú okolo nás, aj také tie výzvy, ktoré teraz vyplávajú na povrch, a to je jedno, či v súkromí alebo vo verejnom živote, ale keď nie teraz, keď sa tomu akoby postaviť face to face, myslím si, že je správny čas, hej, že už vieme to ustáť a vieme preto niečo urobiť, každý jeden z Áno, nás. A či už podpíše áno. petíciu, či už bude rozdávať letáky, alebo ja neviem, urobíš dobre svojmu akoby rodine, že dobrý obed, to už každý to má po Po svojom, hej. tvojom. Mhm. Presne po Svojom. tvojom. Mhm. To mi tak napadá, vlastne keď píšem tie moje texty, knihu, ale to je jedno, alebo keď vediem nejaký dialog s niekým, tak ja skúmam zase, že vlastne to, čo vlastne ty teraz hovoríš, že z akej roviny, z akého miesta vlastne my konáme, z akého miesta konám. To je jedno, či niečo hovorím, píšem, varím, idem sa prejsť, to je jedno, čo robím, ale z akého miesta. Robím to preto, aby som niekoho očarila, aby som niečo získala, aby mne niekto niečo dal, alebo ja som plná toho, a to je to miesto toho, tej našej plnosti, tej pravdy, a z neho konám a vlastne sa ja naplňam, tak som plná, že dávam ďalej, alebo konám z toho, že som prázdna, pozerám, kde si môžem uchmatnúť, vziať a kde sa vlastne takto. A tam sú dve možnosti. A vlastne tou zmenou myslenia, uvedomenia, si seba a tých hodnôt a tak ďalej, môžem to v sebe nahmatať a uvedomiť si, aha, ja sa potrebujem si uvedomiť, čo si skutočne prajem, tým sa naplňať, to žiť a vlastne keď som toho plná, tak to môžem aj zdieľať. Teraz si mi Leni zmizla, neviem, či ma vidíš, ani ťa nepočujem, tak kým, mhm, kým mi znova nabehneš, tak alebo ak by si náhodou nenabehla na toto video, tak by som ťa chcela poprosiť, aby si zazdielala s nami, kde ťa ľudia nájdú a akých ľudí by si rada stretnúť, kontaktovať a s ktorými by si rada spolupracovať, ktorých tieto témy oslovujú. No a vidím, že Lenka tu není, takže ja sa na chvíľku zastavím video. Tak, Lenka sa nám vrátila. Nie, ja som zrazu bola v panike, že čo budem robiť bez Lenky vlastne? Čo No si už ja počnem bez Lenky? si život. Tak ti ďakujem, že si späť. No a počujeme sa, hej? Počujem aj ja teba? Áno, áno, áno. Počujem ťa. Mhm. Už Lebo máme vlastne natrénované. máme to natrénované. Moja otázka bola k tej téme, ktorú si aj spomínala vlastne ako poslednú. Nie len Aureu, ale tú tému, ktorú si spomenula s tým znečisťovaním. Či máš nejakú potrebu osloviť nejakých ľudí? Či chceš týmto teraz niekoho osloviť? Kto by mohol byť ten, kto by vám mohol ako nejako Mhm, sa mhm, pripojiť, spojiť, kto cíti, že áno, mám mhm. srdce a prajem si.
Mhm. aby Mhm. tento svet sa ozdravil a očistil. Či chceš Mhm. niekoho teda osloviť, pozvať Ešte do ja spolupráce. nekladiem si nejaké konkrétne očakávania, nejaké, že by som si povedala, že kto je cieľová skupina toho celého. Ja si myslím, že komu to zarezonuje, kto pocíti, že by chcel nejako pridať ruku k dielu, tak neviem, či do komentára dáš akoby aj ten link na tú anketu, Mhm. aj na web stránku tej iniciatívy, čiže tam človek, keď bude chcieť, tak si vyhľadá ten kontakt a napíše alebo zavolá. Takže neurčujem si nejaké kategórie, alebo že čo by mal splňať, alebo kto by to mal byť. Skôr tak budem mať dôveru v tom, že tí ľudia to ucítia v sebe. A čiže ako keby nejak podporiť túto iniciatívu, ale aj keby nie túto iniciatívu, tak každý má vo svojom okolí nejakú organizáciu, nejakú neziskovku alebo niekoho a tie témy mu zarezonujú v každom jednom človeku inak. Hej? Niekto rieši zvieratá, niekto rieši týrané matky, niekto rieši seniorov, niekto rieši, hej, whatever, že to je Deti. jedno. Mhm. Hej, každý tú tému, ktorú chce v sebe posúvať, a väčšinou to hovorí zasa niečo o ňom, tak nech pridá ruku k dielu. Hej. Ja poznám toľko ľudí, ktorí sú takí vyprahnutí, prázdni, hej, a sú doma a nič nerobia kvázi, hej, že sú takí, že nevedia do čoho pichnúť. A pritom, keby dali tú užitočnú silu, hej, alebo ten počin nejaký vonku niekde a viem, že to funguje, že urobíš ten krok do toho neznáma a ideš pomôcť alebo podporiť niekoho, tak ono to obrovsky vracia sa späť. Hej? Čiže aj Mhm. ten aktivizmus alebo takéto aktivovanie seba samého je neskutočne funkčné, že keď začneš pomáhať druhým, ale nie je samozrejme úplne na úkor Tak, seba, tak, hej. tak. Tvoje Mhm. dieťa hladné a ty ideš krmiť nejakých psov na ulici. Mhm. To sa veľakrát deje, hej. A ja to ani nebudem nejakým spôsobom dehonestovať, lebo prirodzene aj ja som to robila a možno ešte niekedy to urobím, hej, lebo ľahšie je nakrmiť ľudí na ulicu alebo zvieratá, ako interagovať s tými najbližšími, hej, čiže úprimne proste nie náhodou sa to takto deje, ale ideálny stav je, že naplníš seba, vzťah, tú rodinu a potom ideš akoby aj na tú ulicu naplňať tých druhých a to neskutočne sa to vracia možno x násobne späť. Hej? Čiže aj tá otázka tej ženy, čo sa ma opýtala, že čo mi to dáva, a tak aj toto mi dáva. Hej? Mhm. Že som užitočná, že robím vec, ktorá má zmysel nielen pre mňa, ale aj pre druhých. Kultivujem si tam tie hodnoty, sprepájam sa s neskutočnými ľuďmi, ktorí fakt, že je obrovský dar, že s nimi môžem tráviť ten čas a spoločne v tom takom spoločnom rytme sa podporovať, Mhm. tak to je veľká vec. No. Takže um, podporia nás tým, že akokoľvek nás oslovia alebo oslovia iných, hej, tu je pole neorané tých možností, že komu vieme pomôcť alebo podporiť. No a zároveň mať záujem o seba, mať záujem o druhých a mať záujem, čo sa mi deje a konať, hej, lebo to, že si pošomrám a posťažujem, nestačí, čiže ja som bola vždy človek, ktorý dal spätné väzby na úrady, oslovila som starostov, vybavila to, napísala žiadosť a jasné, že potom som sa naučila, ako to robiť efektívnejšie, hej, že tak nebudem úplne oslovovať v rámci Lenka, ale nejakej organizácie, hej. Hej. Nenapíšem len taký oznám, ale napíšem nejakú infožiadosť, hej, a s ňou vieš ďalej pracovať. Takže dá sa to kultivovať, posúvať a presne to sa človek postupne sa s tým zoznamuje a my vlastne teraz budeme aj zo ZH Slavín robiť taký manuál verejného záujmu, čo tak trošku inakže nazveme, ale pre deti. Hej, aby oni vôbec vedeli ako malé deti, že ako môžu prispieť, ako môžu urobiť nejaké veci oni samé v rámci svojho veku, Mhm. čo pozorovať, čo treba robiť, na čo si treba dávať pozor, hovoriť o tých hodnotách, hej, a dať im na to nejaký manuál, graficky pekne spracovaný, jednoducho to dostanú aj rodičia, hej, a proste ja vidím ten kľúč tej edukácii a v tej osvete, no, alebo vidíš, potom vo výsledku niekto chce postaviť spalovňu a ľudia o tom nevedia, hej, to je Mhm. ďalšia paradigma toho celého, alebo tá halus toho celého, že ľudia o tom nevedia. Čiže v rámci nejakých procesov EIA, čo je vlastne pod ministerstvom životného prostredia, nejaký schvalovací proces, tak nejakí ľudia, ktorí hodnotami nie sú úplne podľa mňa správne nastavení, tak oni idú rozhodovať o mojom živote. Mhm. O mojom živote a o prostredí, v ktorom ja budem žiť. Áno. A
s obrovským toxickým dopadom na moju vodu a moju pôdu a môj vzduch, keď to poviem takto moju, lebo to není úplne moje, ale vo výsledku to ja budem dýchať, hej, tie moje deti to budú dýchať. A ja sa v tomto necítim dobre, že o tom ja nerozhodujem. Vieš? A že o tom rozhodujú práve tí, ktorým ja vôbec nedôverujem. Mm. Že ja ešte úplne neviem, ako z toho von, ale viem, že napríklad viem, že budú kandidovať už ženy na významné pozície v rámci lokácie, nechcem ju menovať. A vnímam tie ženy, že sú veľmi dobre vyprofilované hodnotami a tým aj, čo žijú, ako pristupujú k veciam a v tomto vidím nádej. Vieš, že aj v tomto, samozrejme, sú aj iné veci, prečo to vidím akoby dobre. Keby som to videla už čierno nakreslené, tak sa o to neriešim, ale v tomto mám takú nádej, že pristupujú čestné ženy do toho pola, kde vedia tými vecami hýbať a ja veľmi rada ich podporím na tej ceste, najviac ako viem z tej mojej pozície, hej, či už nájdeme spôsob, ako to podporiť. Hej, v Mhm. tomto, to, z tohto sa veľmi teším. Áno. Leni, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor, za to, ako si energicky tu všetko takto zo seba odovzdala. A je to z môjho pohľadu veľmi cenné. Každý si nájde to svoje. A ešte by som ťa chcela poprosiť, keby si povedala ľuďom, ako ťa majú oslovovať, že kde ťa majú nájsť, cez čo, cez akú platformu, kde ťa nájdu najviac. A samozrejme necháme aj potom v popise kontakt na teba, ale keby si to takto vedela, mohla povedať. Tak je to pomerne jednoduché, našťastie toto je jednoduché. Je to webová stránka www.aurea.social, hej, čiže to je náš web, to je tej web SK? aurea.social. My nemáme SK, máme sociál. Á, rozumiem. Aurea.social, lebo máme tam aj sociálnu sieť, je to vlastne taká komunita, hej, čiže je to taká hříčka, i keď veľa ľudí si povie, že SK, ale nemáme tam SK. Rozumiem, rozumiem. Sociál, ale to je jedno, ono Google nájde, takže ono, Super. ten, kto bude chcieť, nájde, ten, kto úplne nebude chcieť, tak nenájde zatiaľ. Takže budeme sa tešiť na každého jedného človeka, lebo tá komunita je presne o tom, že my jej dávame a potom ona nám to vráti späť. Mm, Takže je to náš spoločný priestor, ktorý sa učíme tvoriť bezpečne, interakcii, inšpiratívne, ale vo výsledku aj s nejakým konkrétnou aktivitou ku zmene, nejakým vykročením ku zmene. mhm, Sa tešiť a ináč ja ďakujem tiež veľmi pekne, že čo robíš, že sa staráš o ten verejný priestor, aj že takto dávaš energiu tým ľuďom, nech povedia, aj nech ostatní vypočujú a že toto si tiež vážim a cením, že to spoločne takto tvoríme a že nám na tom záleží a že to takto spoločne živíme. Takže ďakujem aj ja za vypočutie a za dobré otázky, aj mhm. trpezlivosť s technikou. Ja ďakujem, že si to nevzdala na začiatku, keď nám tá technika nefungovala. Fantastické. Tak ďakujem, Leni. Nech sa nám Ďakujem. v tom darí. Ďakujem.